Mnoho ľudí vraví, že afirmácie nefungujú. Pozrime sa dneska na to trošku bližšie. Keď niekto povie, že afirmácie nefungujú, už to je samo o sebe afirmácia. V podstate ľudia len nevedia, ako správne používať afirmácie. Môžu na jednu stranu hovoriť: moja prosperita sa zvyšuje, mám stále viac a viac peňazí, no na druhej strane si hneď pomyslia: to je ale poriadna blbosť. Ktorá z tých dvoch afirmácií vyhrá? No samozrejme tá negatívna, pretože je hlboko zakorenená dlhodobým opakovaním. Okrem toho je do nej dávané viac emócií ako do tých pozitívnych. Niekedy si ľudia hovoria pozitívne afirmácie raz, dvakrát, trikrát do dňa a zbytok času počas dňa sa sťažujú. Takýmto spôsobom to môže trvať celé 10 ročia, kým sa pozitívna afirmácia prejaví. Takéto negatívne emócie, keď sa človek sťažuje a sťažuje, vyhrávajú, pretože ich je viac než tých pozitívnych a väčšinou sú sprevádzané hlbšími pocitmi. To, že povieme svoje afirmácie, je len jedna časť. To, ako sa chováme a cítime po zbytok dňa a noci, je o mnoho dôležitejšie. Veľkým tajomstvom na to, aby afirmácie fungovali, je to, že im treba pripraviť správnu atmosféru. Je to ako keby ste zasadili rastlinku do pôdy. Ak je pôda zlá, výsledok bude zlý. Ak je pôda dobrá, vyrastie vám dobrá úroda. Čím viac myšlienok, ktoré vás budú robiť šťastnými, budete vyberať, tým rýchlejšie budete dosahovať výsledky. Jednoducho, myslíte také myšlienky, ktoré vás robia šťastnými. Je to také jednoduché. To, ako myslíte teraz, je čisto vaša voľba. Možno si to neuvedomujete, lebo ste mysleli starým spôsobom tak dlho, ale naozaj to, ako myslíte, je čisto vaša voľba. Môžete sa rozhodnúť tu a teraz, aké budú vaše myšlienky. Žiadna situácia vás nedonúti, aby ste mysleli negatívne. Vždy ste to vy, kto si vyberá to, ako budete myslieť. A to, ako budete myslieť, bude spôsobí, aký bude váš budúci život. To, ak začnete myslieť iným spôsobom dnes, nedosiahne ešte výsledky cez noc také, aké by ste si predstavovali. Ale ak budete vytrvalí a budete dennodenne čoraz častejšie si vyberať myšlienky, ktoré vás robia šťastnými, ktoré spôsobujú šťastné pocity, môžete týmto spôsobom dosiahnuť skvelé výsledky už veľmi skoro, vo všetkých oblastiach vašeho života. Vytvorte si nový zvyk. Vždy, keď sa ráno zobudíte, prejavujte vďačnosť. Prejavujte vďačnosť za všetko, čo máte. Za jednoduché veci, za maličké veci, ale aj za tie veľké. Proste prejavujte vďačnosť za všetko. Môžete začať tým, že žijete. Môžete pokračovať tým, že máte čo jesť, že máte čo na seba, máte topánky, máte oblečenie, máte stravu, máte deti, rodinu, priateľa, priateľku, máte auto, máte prácu, máte peniaze, za ktoré si môžete kúpiť jedlo, alebo čo chcete. Proste za hocičo, môžete byť vďační za posteľ, môžete byť vďační za vodu, ktorá tečie z kohútika, môžete byť vďační za slnko, ktoré svieti. Vždy sa niečo nájde. Keď takto začnete, váš deň bude vyzerať inak. Pozitívne myšlienky a myšlienky vďačnosti majú silnú energiu. Čím častejšie to budete robiť, tým lepšie sa budete cítiť a tým lepší bude aj váš budúci život. Uvedomte si, že žijete len teraz. Nemáte nič okrem tohto okamžiku. Minulosť už bola, tu neovplyvníte a budúcnosť ešte nenastala. Budúcnosť ovplyvňujete tým, ako žijete teraz. Ak budete žiť teraz dobre, bude aj vaša budúcnosť dobrá. Ak sa budete len sťažovať a cítiť sa zle, bude aj vaša budúcnosť zlá. To, čo máte teraz, ovplyvňuje vašu budúcnosť. Ako chcete, aby vyzerala vaša budúcnosť dobre, ak sa necítite dobre teraz? Ak sa chcete teraz cítiť lepšie, je tu jednoduché riešenie. Nájdite si lepšie myšlienky,